prvom rade by som sa chcela poďakovať časopisu Mask & Fitness za takúto super súťaž. Do tejto súťaže som sa prihlásila hlavne kvôli tomu, aby som zmenila, upravila svoju postavu, zmenila životosprávu a kvôli svojmu zdraviu začala normálne žiť. S tréningom a úpravou stravy mi pomáhal pán tréner William Rigo, ktorý na mňa dával pozor, usmerňoval ma a vlastne mi pomáhal celkovo celú tú súťaž. Musím sa priznať, že som porušila aj stravu, za ktorú som si ale vždy dala nejaký iný ďalší tréning, ktorým som to vlastne posunula ďalej. A cvičenie sa stalo súčasťou môjho života a chcela by som s tým pokračovať. Chcela by som sa postaviť niekedy aj na pódium a snáď sa mi to raz podarí.